Panvice, kuchynské roboty, madrace či tzv. Zdravotnícke pomôcky od výmyslu sveta. Toto všetko ponúkajú šikovne vycvičení obchodníci bezbranným seniorom na populárnych predvádzacích akciách. Svojich potenciálnych zákazníkov ľahko nalákajú na obed zdarma, darček či príjemný výlet. Pozval vás niekto už niekedy na takéto predvádzacie akcie? Áno, posielajú takéto pozvánky. Už nechodievam, asi 2-3 krát som len. Ja som v 90. rokoch chodila a bola som dosť oklamaná, tak som prestala. Rodina začala mi vytýkať, že čo to robím, čo. Takže tak. Čo ste si kúpili s takýmto spôsobom? Kožušinové posteľné súpravy. A potom tiež nejaký riad, hrnce. Bola som podvedená, tak som prestala. Lebo nekvalitný bol ten materiál. Bol som viackrát aj ponúkali mi, ale nezobral som to, pretože na to nemám podmienky, viete, tak som to neurobil. Na takých nejakých zájazdoch som bola, ale tak odolávam. Sú také otázky, že raz, že na splátky 50 eur, hovorím, ja nemám. A že ani 50 nemáte, hovorím, nie. No a váš manžel, hovorím, môj manžel, žiaľ, je už vyše 20 rokov pod zemou. Nové mesto sa pripojilo k samosprávam, ktoré zorganizovali pre seniorov premietanie varovného dokumentu Šmejdi, aby bolo podvedených ľudí čo najmenej. Film prostredníctvom skrytej kamery zachytáva neľudské praktiky obchodníkov, ktorí bez chrbtovej kosti zneužívajú dôverčivosť starších ľudí. Máme stále viac prípadov, kedy dôchodcovia chodia na takéto výlety a obyčajne hlavnou náplňou ani tak nie je návšteva nejakého paradu, obed, ale skôr snaha o predaj. Predaj niečoho, čo v podstate človek aj nepotrebuje. A po väčšine produktu skutočne nízkej kvality, skutočne ako je aj názov filmu Šmejdu. Po skončení filmu sa konala beseda s človekom, ktorý si prácu takéhoto obchodníka vyskúšal. Jeho rodičia totiž v minulosti naleteli a tak chcel na vlastnej koži zistiť, ako to v takýchto firmách chodí. Chcel som vedieť, ako to vyzerá, tak som sa tam zamestnal, zaškolili ma iní kolegovia, videl som ten systém a tiež rodičia sa snažili cez obchodnú inšpekciu, živnostenský úrad a tak ďalej zakročiť a keď už bolo tej firme moc horúco, tak sa zbalila a šla do zahraničia. Pán Lambert začal neskôr predvádzacie akcie navštivovať ako zákazník. Keďže už som vedel, že ako tí predávajúci približne pracujú, tak som vedel, čo im mám ponúknuť. Že mám povedzme chorého brata, že maminka je ako zdravotne ťažko postihnutá osoba a tak ďalej. Že si chcem založiť rodinu a podobne. A už som videl, aký je ten predajca dobrý, na ktoré moje príležitosti, ktoré som mu predostrel, sa chytí a akým spôsobom bude formovať svoj nátlak na mňa a ja ako skúsený som sa na tom bavil, ale som sa mohol smutne prizerať na tých ostatných ľudí, ktorí to brali ako reálnu záležitosť. Obchodníci dokonale ovládajú manipulačné techniky, ktoré účinne zaberajú na tisícky dôchodcov. Starý človek, ktorý už tej poslednej dobrotivosti, ktorú tam bude mať a on si povie, že už by sa cítil previnilo, keď oni sa toľko snažia a kávičku mu dali a obed mu dali a priviezli ho sem, no by ho to až mrzelo, že to nekúpi. Seniorov preto vedia najjednoduchšie prinútiť ku kúpe výrobku či podpísaniu kúpnej zmluvy. S odstúpením od zmluvy sa vopred ráta. Zarábajú totiž na prepadnutých zálohách či stornopoplatkoch. Spôsoby, ako môže obeť prísť o nemalú sumu peňazí, sú však rôzne. Prvá forma je, že sa snažia niečo predať a dúfajú, že to dotyčný zreklamuje a nakoniec nebude mať ani peniaze, ktoré zaplatí ani ten hrniec. Zaplatí vysoké stornopoplatky, vystretol som sa v zmluvách až do 25%, keď si povieme, že to je hrniec za 20 000 korún, 25% je štvrtina, to je 5 000 korún v ťahu. V tom horšom prípade tiež robia tak, že zaplatíte čo najväčšiu zálohu, odstúpite od zmluvy, záloha prepadne, pani má doma celý dôchodok, šupne ho do toho a povedzme tých 400-500 eur je v ťahu. Potom nasleduje zákonný rámec, kedy majú seniori právo do 7 pracovných dní od uzatvorenia zmluvy odstúpiť od tejto zmluvy bez akejkoľvek sankcie, bez uvedenia dôvodu a potom do ďalších 7 pracovných dní vrátiť tento zakúpený tovar a predajca je povinný do 15 dní od odstúpenia od zmluvy peniaze vrátiť späť. Je to vždy takto?
Bohužiaľ, praktiky predajcov sú nekalé od začiatku a snažia sa obchádzať zákon, respektíve nedodržujú zákon, koľkokrát peniaze nedostanú a spory končia veľakrát pred súdom alebo v zabudnutí, pretože dôchodci na to nemajú nervy, čas, boja sa, sú koľkokrát zastrašovaní zo strán týchto predajcov. A tak najlepší spôsob, ako sa ubrániť, je jednoducho na podobné akcie nechodiť a obchodníkom, ktorí uprednostňujú tzv. Podomový predaj, neotvárať.